deň. Vítajte, vážení diváci, milí priatelia. Moje meno je Jozef Hybel a našim dnešným hosťom bude hokejová legenda, kapitán hokejových majstrov sveta z roku 1985, Darius Rusnak. Vítajte, Darius. Ďakujem veľmi pekne. Začneme hneď veľmi aktuálne. Na konci augusta sa koná v Bratislave olympijská kvalifikácia, kde sa Slovensko stretne s Rakúskom, Maďarskom a Kazachstanom. Aké máme šance? Určite máme veľkú šancu, alebo by som povedal najväčšiu z týchto mústiev, už aj z toho dôvodu, že hráme doma. Hráči, ktorí hrajú v NHL, sú voľní a môžu hrať za slovenské národné mústvo. Samozrejme záleží od toho, že či tí hráči nie sú zranení, ale tie si myslím aj to, že niektorí hráči, ktorí by povedzme nemohli ísť, tak by som to prisudzoval tomu, že najmä z Kanady alebo zo Spojených štátov, že by musel zväz zaplatiť obrovské poistky za nich. Áno, tam asi zrejme máte na mysli Slavkovského, prípadne Černáka, ktorí tiež tu mohli byť a nebudú tu. Presne tak, na týchto dvoch som mieril, lebo vieme, že oni by radi reprezentovali títo chlapci a aspoň vždycky tak sa vyjadrovali a to je, ja si myslím, tak to má byť. Ale taká účasť z hráčov z NHL taká už dávno nebola, aká tu bude. Myslím, že prídu 8 alebo 9, vrátane brankára Sama Hlavaja, ktorý je vlastne novou posilou Minnesota. Otázkou bola účasť hráčov z ruskej KHL. V nominácii sú traja. Grman, Gernát, Líška. Táto téma vzbudila pomerne veľké vášne. Bratia Pospišilovci sa s tým akosi nestotožnili, no vidia najmä v popredí tú česť reprezentovať a nakoniec účasť neodmietli. Ako to vidíte vy ako človek, ktorý má do hokeja stále čo povedať a nakoniec ste sa aj vyjadrovali k tej účasti hráčov z KHL? Je to správne, že tam budú? Tak mňa to trošku mrzí, že mladí chlapci, v podstate Pospíšilovci, nehrali ešte obidvaja na nejakom významnom turnaji, čo sa týka majstrovstva alebo olympiády. Tak na tej olympiáde tam bol vlastne ten Martin. Áno, bol Martin, ale nebol druhý. A ide o to, že prvý raz si mohli zahrať a mali také... Spolu, presne. Mm-hmm. A mali také vyjadrenia k tomu, že budú rozmýšľať nad tým, že či pôjdu reprezentovať, keď tam budú hráči z KHL. To ma tak trošku zarazilo, lebo myslím si, že takéto veci by vôbec nemali existovať medzi chlapcami. Ide nám jasne o to, že ideme reprezentovať Slovenskú republiku, nereprezentujeme, ja neviem, Rusko, alebo Čínu, alebo ja neviem koho ešte. Takže z tohto pohľadu ma to tak mrzelo. Lebo viete, môže to mať vždy taký zlý dopad na mužstvo. Povedia, že nebude sa nám napríklad darieť a hneď môžu povedať, týchto sme zobrali, ale nechceli hrať za to, že budú tam tí hráči a tí. Čiže ako keby si určovali, ktorí hráči majú byť v národnom úspe. A to ma trošku tak, mám takú obavu, že aby sa niečo takéto nestalo. Uh-huh. I keď si myslím, že máme dobrý výber. No dobre, ale tak tá principiálna otázka bola, je správne, že tí hráči z KHL prídu, pretože výkonnosť evidentne na to majú. Tak keby nemali tú výkonnosť, tak tú ruskú ligu by nehrali a neboli by žiadaní v Rusku. A ja si myslím, že títo hráči už aj dokázali v národnom mužstve, že sú ozaj lídrami. Samozrejme, že vieme, že tam ešte je kopu ďalších hráčov. Sú tam brankári, je tam, ja neviem, Čajkovský a ešte ďalší hráči, neviem ich presne teraz vymenovať. Ešte Jurča sme tam mali. Áno. Ale myslím si, že sú medzi nimi tí, ktorí odmietli, že nechceli ísť reprezentovať. Aspoň čo ja som tak počul, že mal by to byť Čajkovský. Pýtal som sa to aj preto, lebo najmä z Českej republiky zaznievali také hlasy, aj keď boli majstrovstvá sveta, tie uplynulé práve v Česku, tak tam najmä od takých hviezd minulosti ako Dominik Hašek zaznievali také veľmi ostré slova na to, že by nemali reprezentovať hráči z KHL, že oni vlastne tým, že hrajú tú súťaž, že nepriamo podporujú ten režim,
ktorý vedie vojnu s Ukrajinou. Pritom Dominikovi Hašekovi evidentne neprekážalo, keď bral celkom slušný plat v CSKA a Moskva, keď tam chytal. Takže týchto vašich českých kolegov a kamarátov ste ako vnímali, že oni práve sa takto vyjadrovali a pritom hráč, ktorý hral za Francúzsko na majstrovstvách sveta v Česku z KHL, ten im tam evidentne neprekážal. Vadil im napríklad Julo Hudáček, ktorý mal chytať za Kladno. To je veľmi zaujímavé, lebo vieme, že všetci hráči, ktorí najviac o tomto rozprávajú, a spomeniem Dominika Hašeka najmä preto, lebo ja som mu cez jednej noviny odpovedal, že nech nemieša tam do toho politiku, lebo ja jasne vidno, že on chce pokračovať svoju kariéru na politickej forme. A som povedal, staraj sa potom radšej do politiky a hokej nechaj na druhých. A to jasne aj musím povedať, dostal som strašne veľa odpovedí z Česka, že súhlasia s mojím názorom. Uh-huh. I keď boli tam niektorí tiež, ktorí boli proti tomu, aby tí hráči išli, ale keď s človekom takým sa rozprávate, uh-huh, že životnosť hokejistu je povedzme 15-16 rokov maximálne, keď môže zarábať peniaze. A tie peniaze musí zarobiť čo najviac, aby bol zabezpečený do konca svojho života, lebo toto bolo jeho zamestnanie, potom by si musel hľadať iné zamestnanie a vieme veľmi ťažko, že je sa ťažko potom etablovať a najmä hokejisti, ktorí všetko dali v športu, tak je to veľmi zložité. Čiže preto ja som bol z toho sklamaný, že sa tak stávali k tomu, no ale vidíme, že tá doba nejakým spôsobom pokračuje nie len v Čechách, ale aj u nás na Slovensku, že máme ľudí, ktorí, ja nechcem povedať, že či závidia, alebo ozaj to tak berú, že reprezentujú nie Rusko, ale ten systém politický v Rusku a tak. Ale jednoznačne ja môžem povedať, že tí chlapci ten systém alebo tú politiku Ruska neuznávajú. Len tiež sa nemôžu vyjadriť proti Rusom z toho dôvodu, lebo by potom možno rozviazali s nimi zmluvy, alebo by mali menšiu zmluvu a tak ďalej. Takže je to veľmi zložité, ale som rád, že tie dvere sa otvorili a že môžu naši chlapci, ktorí pôsobia aj v Rusku, môžu reprezentovať Slovensko. Áno, reprezentácia to je vlastne vrchol ľadovca. Aký je v súčasnosti stav slovenského hokeja? Máme síce olympijský bronz z Pekingu, ale aké podmienky má napríklad mládež na svoj rozvoj, štadióny, materiálne zabezpečenie, podpora štátu? Vy ste zažili aj oveľa lepšie časy, keď prakticky okrem možno korčuli, alebo dostal ten mladý chlapec prakticky všetko, hoci musel vstávať možno na tréning o 6 ráno? Tak je pravda, že my sme mali hokejový výstroj, že oddeli mali pre žiakov a tak len. Treba si povedať, tá výstroj bola aj 10-15 ročná, čiže bola ošuchaná, zodratá, čiže rodičia to museli opravovať a tak. Ale o to sme si viac vážili tú výstroj, že keď ho rodičia už opravili, že sme si ju chránili, aby bola čo najlepšia, alebo tak, aby ma uchránila pred tým pukom a tak ďalej. A teraz je to určite iné, že rodičia viac menej všetko deťom kúpia. Ja som veľmi rád, že tí rodičia sa takto správajú, že chcú dať deťom to najlepšie, aby tie výstroje mali čo najkvalitnejšie, aby nemali žiadne úrazy, lebo to je veľmi dôležité pri mladom veku, aby ten hráč nemal úraz, aby sa náhodou nezlakol. To je dobre. Len druhá vec je, že rodičia potom trochu zasahujú do toho klubu alebo mužstva, kde má svoje decko, kde vtedy to neexistovalo. Vtedy všetko dostal, tak nemali ani ako tú páku veľkú, vieme veľmi dobre, že vtedy tých peňazí veľa nebolo, čiže kde dobydal úplatok napríklad,
kdež teraz tie podmienky predsa sú iné. Ja nehovorím, že musí dať rodič úplatok, ale, ale dá finančné prostriedky preto, aby tí chlapci mali, ktorí majú na to peniaze, aby sa mohli viacej rozvíjať, aby mohli chodívať na sústredenia, aby mohli mať viacej hladu, lepšie hokejky a tak ďalej. Vy ste sa aj v minulosti vyjadrili, že dnes to vyzerá tak, že je to naozaj pre tých... pre tie deti tých bohatších rodičov a že tie skutočné talenty niekedy boli naozaj z tých chudobnejších a takých skromnejších pomerov. V čase, keď ste vy hrávali, tak mali šancu aj takíto chlapci, ako ktorí sa z tých naozaj skromných pomerov dostali na tú špičkovú úroveň. Tak ja by som povedal, že skoro 90% tých chlapcov bolo z tých skromnejších rodín, lebo vážili si každú jednu vec, vážili si, že išli na turnaj, vážili si, že majú nejakú výstroj, im niekto dal. No a potom postupne času, keď sa dokázali ako etablovať aj u žiakov, u dorastencov, potom u mužov, tak začali zisťovať, že nejaké tie finančné prostriedky plynú do rozpočtu ich rodiny a kopu hráčov, ja viem, že dávali peniaze do rodín rodičom, aby vôbec tú celú rodinu uživili. A u vás tak, to tak bolo? U nás to až tak nebolo, predsa len moja mama bola pedagogička, učila na lekárskej fakulte. Otec bol právnik, takže tých prostriedkov bolo trošku viac, ale zas vtedy sa nedalo vyskakovať. Áno. Máme ministerstvo športu a cestovného ruchu. Športoví odborníci však kritizujú najmä tú skutočnosť, že prioritou podpory štátu je práve futbal a hokej a na tie iné športy je akosi menej, ako zostávajú nejak v úzadi, aj tie, ktoré boli v minulosti úspešné, či už je to športová streľba alebo vodný slalom. Súhlasíte, čo by sa malo stať prioritou činnosti tohto nového ministerstva? Pretože aj vaša manželka hrávala vrcholovo aj na reprezentačnej úrovni volejbal napríklad. Mali sme tam v minulosti veľké úspechy aj v basketbale, aj v hádzanej. A tieto športy ako pomaly keby tu neexistovali. Tak ono, treba si naozaj urobiť priority. Štát by si mal urobiť priority. Čo bude podporovať? Aký šport a tak? To, že futbal a hokej, povedzme futbal, to vieme, že je svetový šport, hokej predsa len trošku menej, ale napríklad aj tá hádzaná, basketbal, volejbal patrí už aj medzi svetové športy. Ja preto aj hovorím, že treba najmä podporovať tieto kolektívne športy, lebo kolektív, to by som povedal, to gro Slovenska, lebo nefandí sa len jednému človeku, ale fandí sa celému, by som povedal, národnému mužstvu a tí ľudia sú zošadiaľ, ja neviem, z Osniny, z Čadce a takto by sme mohli povyberať tých hráčov. Takže preto aj vo futbale, aj v hokeji, keď vidíme, chodí toľko ľudí, lebo sa vie vžiť a vie pozbudzovať to národné mužstvo a vie, že keď to národné mužstvo úspeje, že to je úspech všetkých, nie len toho jednotlivca. Samozrejme, že musíme aj podporovať jednotlivcov, ale vybrať si športy, ktoré to budú. Lebo Petra Vlhová je len jedna. Áno, i Petra Vlhová je jedna. Jeden bol kedysi Sagan. Keď nebudem počítať, že bol Tom Kotkáč. Olympijský víťaz. Takže keď to takto vezmeme, tak tieto kolektívne športy vždy donášali medaily. A ja by som bol za to, aby... A koniec aj tenis je taký individuálno-kolektívny, lebo tie... Áno, lebo hrajú Davis Cup. Fed Cup. A vieme, že to je už o kolektíve. Áno. A vtedy držia ľudia palce viacej. Takže... Tiež máme olympijského víťaza. Miloša Mečiža. No, Miloša, takže je to také. No a ja... Samozrejme, bude veľmi záležať na ľudí, ktorí budú robiť na ministerstve školstva, akým spôsobom sa rozhodnú. Ministerstva športu a cestovného ruchu, kedy si to bolo pod školstvom. Áno. Áno, a z tohto pohľadu si myslíte, že sú tam využité tie kapacity tých naozaj odborníkov, ktorí
aj niečo dokázali, napríklad aj takých tých olympionikov známych, lebo vieme, že kedysi tam bol štátnym tajomníkom na ministerstve školstva strelec Jožko Genci a teraz jeho služby vlastne ako keby sme nepotrebovali a pritom o tom vie veľa. Viete, vždycky tak sa hovorí, že kto je šéfom, povedzme, športu, keď nehovoríme o ministrovi teraz, ale hovoríme o olympijskom výbore a prezident olympijského výboru, tak oni si volajú tých ľudí, s ktorými sú spolupracovať. Mm-hmm. To máte v podstate, by sa povedali jemne ako v politike, mm-hmm. a tým veria, dôverujú a vedia ich nejakým spôsobom usmerniť. Takže v tomto by som tak až nehľadal nejak takéto veci, ale určite je lepšie, keď sú takíto ľudia nápomocní pri rôznych takýchto vážnych rozhodnutiach, že čo je najlepšie, alebo akým spôsobom vieme pomôcť. Že ste optimista v tomto smere? Ja som trošku optimista, len jednoznačne, ale musíme si uvedomiť, že my keď chceme, aby sa zúčastňovali na olympijských hrách aj kolektívy, ale aj jednotlivci, mm-hmm. tak teraz už musíme budovať, ja neviem, aby od 8 alebo 12 rokov sme mali kvalitných ľudí, tak investovať peniaze do tej mládeže, či je do 10-12 ročných. A čo by som ešte povedal, veľmi dôležité, aby boli ľudia, možno nech sú aj zaplatení, ktorí budú chodiť po školách, budú pozerať sa na deti, aké sú učitelia, ktorí sú na školách, by mali povedať tým ľuďom potom, pozrite sa, tento človek podľa mňa by mohol byť dobrý basketbalista, toto volejbalista, gymnasta, že aké kto má predpoklady. A ten dotyčný si to pozrie a môže povedať, tak vezmime ho teraz na športové hry, čiže to môže byť hokej, futbal, len samozrejme pri hokeji už musí tých 6 rokov, 5 rokov už sa začína nejak, za našej doby bolo, keď sme boli druháci, tretiaci. Ale to chce samozrejme aj podporu asi v tom zmysle, že na tých školách by mal byť ten podiel telesnej výchovy zrejme vyšší, ako je teraz, pretože častokrát sa tie deti ospravedlňujú, že nemôžu cvičiť, nemôžu tie telesné aktivity, fyzické aktivity, ako keby šli do úzadia. Čiže zrejme aj toto bude dôležité, aby sa nejakým spôsobom zo strany štátu podchytilo. Pre mňa bolo vždy rozhodujúce, koľko hodín absolvujú žiaci na školách telesnú výchovu. Vidíme, že máme 2 hodiny, aj za našej doby boli 2 hodiny, ale potom bol taký, by som povedal, nie deň športu, ale športové hry, boli, a to boli 2 hodiny ešte týždeň naviac. Áno. I keď to nebol povinný ako predmet, ale väčšinou tam museli všetci. Áno. Áno, by som to tak povedal. No a to vezmeme, to je 4 hodiny. Mm-hmm. Pozrite sa do Maďarska, tam majú 5 hodín, v Poľsku 4 hodiny tiež, v Čechách to dvíhajú a u nás to stále stagnuje. Aj tá úroveň tých športov. A samozrejme treba pozerať potom, že, že tí ľudia nemajú vôbec záujem o šport, keby takto športovali. Viete, vymysliť by mali, ja nehovorím, že to musí teraz ministerstvo myslieť, ale školstvo by malo vymysliť, že rôzne súťaže medzi školami, napríklad v meste, potom v okrese, kraji, a takto motivovať tých chlapcov alebo dievčatá, ktorí by možno mali záujem o šport, niečo ukázať, že v nich je, a potom sa to určite pretaví do toho vrcholového športu. Tak z tohto pohľadu sa nebudem pýtať na tú olympiádu, ktorá pred pár dňami skončila, pretože tam sme mali historicky najmenšiu výpravu, 28 športovcov, funkcionárov tam bolo možno ešte viac ako tých športovcov. Vy ste spomenuli, že možno prvýkrát v histórii sme tam nemali žiadny kolektívny šport. Čo sa musí zmeniť teda, aby sa toto zmenilo tak, aby sme tam neboli naozaj len do počtu? No, zmeniť sa musí to, že dať príležitosť najmä mladým chlapcom a dievčatám, povedzme v tých kolektívnych športoch, začať sa o nich starať už od tých 8 rokov. Od základnej školy. No, podľa toho samozrejme, ak začína škola. Šport. A myslím si, že tie výsledky by sa
mohli dosiahnuť. Ale treba jednoznačne povedať, že keď sa nebude toto robiť, tak vieme, že ak nám rýchlo ten vlak utekol. Viete, teraz je otázka, blíži sa ten turnaj, aby sme sa prebojali na olympijské hry v hokeji. Vezmite si, že by sme sa neprebojovali. Kto bude na olympiáde? Bude 5 ľudí? No. A teraz budú Žampovci a Vlhova? No. A to ešte prepáčte, že vám do toho vstupujem, ale tie podmienky na to napríklad, aby ten, aj ten hokej bol oveľa úspešnejší, tie zimné štadióny nepribúdajú ako huby po daždi na Slovensku, na celom Slovensku, nielen v Bratislave. Napríklad osud zimného štadióna Vlada Dzurillu je neistý. Má sa zbúrať, postaviť sa tam, má rozšíriť sa tam, má nemocnica. Vlado Dzurilla sa asi bude v hrobe obracať, keby toto napríklad sa dozvedel, však vy ste s ním nakoniec hrávali spolu. Donedávna nebolo isté, či bude fungovať pre Slovan aj zimný štadión Ondreja Nepelu. Teraz sa to nejak vyriešilo, že nakoniec sa nejak dohodli s hlavným mestom. Čiže tie podmienky, lebo niekto hovorí, málo peňazí je v systéme. Niekto iný zase hovorí, peňazí je dosť, len sa musia iným spôsobom rozdeľovať. Súhlasíte? Tak aj jedna vec je tiež pravda, aj druhá vec je pravda. Uh-huh. Ale prvoradne som povedal, že vôbec mesta sa nestarajú o športoviska. Vieme veľmi dobre, že ich rušia. To, čo ste povedali ohľadom Ružinovského štadióna alebo Vlada Dzurillu, tam sú dve ľadové plochy, plus je tam curlingová hala, ktorá je jediná na Slovensku. Je to olympijský šport a toto sa má zrušiť? Áno, nech zrušia, len nech povedia B. Najprv postavíme štadión nový, samozrejme s určitými zázemím a tak, lebo keď vypadne napríklad Ružinov, kde žije, ja neviem, 100 tisíc ľudí, 80-100 tisíc ľudí, tak kde odtiaľ budú chodiť tie deti? No. Na Ondreja Nepelu? Do Hamuliakova. Do Hamuliakova, alebo ja neviem, že Petr Žalke je tam štadión 1, mm-hmm. tak to je ozaj veľmi... V Dubravke, áno, aj v Lámači, ale, mm-hmm. ale sú to všetko okrajové veci a toto je priamo v strede mesta. Takže aj na toto sa treba pozerať. Ja som veľmi proti tomu, aby ten štadión sa zrušil. Čiže radšej ho zrenovovať, vynoviť? Máme dosť vysoký veľký štadión, ten Ondra Nepelu. Áno, keď sme možno chceli majstrovstvá sveta, tak by sme museli vybudovať nový štadión. Povedzme, neviem, či v Bratislave by to bolo dobré, ale určite potrebujeme, ak chceme mať ešte majstrovstvo sveta tu. Áno, lebo takže tá kapacita veľký štadión, áno, jeden presne. Veľký štadión. Vieme, keď to bolo v Bielorusku, tak v Minsku postavili halu pre 17 tisíc ľudí a toto my nemáme. No, a toto my nemáme. No. Akú úroveň má naša extraliga? Vieme, že Blani v kanadskom bodovaní bolo v prvej 20-ke 18 cudzincov. Je to v poriadku? Nemali by sme vytvoriť väčší priestor pre Slovákov? Aby sme tie talenty nejakým spôsobom motivovali a podchytili, ako ste hovorili? Veď toto je tá, by som povedal, sú to rôzne chyby v tých štruktúrach, že 7 hráčov zo zahraničia má byť tu, tak zaberajú fleky najmä tým mladým chlapcom, ktorí by sa chceli presadiť a hrať. Ale keď toto zaberete, ja neviem, ja som za to, aby tu boli cudzinci, ale keby sme išli postupne dole, že najprv 5 a potom, ja neviem, skončili by sme pri troch, jak je to vo Švajčiarsku, že ozaj potom aj tých môžu tých cudzincov dobre zaplatiť, ale nech príde tu kvalita, ktorej sa budú učiť aj tí mladí chlapci, tak s tým by som úplne súhlasil. A práve toto nám chýba a potom druhorady alebo druhotriedny hráči, ktorí prídu zo zahraničia, dostávajú stále príležitosť aj od tých našich trénerov, že ich dávajú na tie presilovky, lebo sa boja, že ich vyhodia z roboty. Tak je to jasné, že toho mladého nepostavil. Vezmite si, že za moje éry Laco Horský postavil, ja som mal 17 rokov, Ivan Černý mal 18 rokov, Marian Bezák 19, Jano Jaško 18, Vlado Urban 18. Čiže naraz 18-ročných chlapcov, sme boli celá peťka, ešte nehovorím, že na to prišiel Dušan Pašek.
tak keď to vezmete, koľko? To je 6 ľudí. Áno, a vtedy áno. Sa hrávalo na 3 peťky. Áno, áno. A, to a tam, teraz sa hráš na 4. A to bola éra Bratov Šťastných. A teraz vlastne. Bratov Šťastných. Teraz vieme, že tam v 3. druhom útoku boli veľkí hokejisti na tú dobu. Julo Haas, ja, Miklošovič, Mrukvia, Dušan Žižka, Fero Hejčík, Roman Cisár. Miklošovič. No. Takže boli tam veľkí hlači, takže bola aj pres, aj tlačenica. Áno, vy ste svojho času vytvorili spolu s Vincom Lukáčom a Igorom Libom jeden z najlepších útokov sveta. V tom čase to tak hodnotili odborníci, výsledkom čoho boli napríklad aj strieborné medaily z olympiády, čo si málo kto uvedomuje, že už sme mali aj striebro z olympiády v Sarajeve. A vy ste boli kapitánom československého mužstva v roku 85 v Prahe, kde vás nebolo veľa Slovákov a napriek tomu vy ste boli kapitánom. Drvivú časť toho mužstva tvorili Česi. Na to sa akosi zabúda, možno aj média. Ako si spomínate na tú dobu? Tak tá doba bola veľmi zaujímavá, ale rozhodovalo všetkom vtedy tréner Bukač. Uh-huh. Tréner ako Bukač bol veľká osobnosť. Nikto sa mu nesnažil do zasahovať. Áno, Ľudek Lukáč. Áno, a on si sám rozhodol, do čo, akým spôsobom bude, akých hráčov bude mať. Čo bola jeho vízia, tak takých aj vybral. To, že mňa, ja som sa stal kapitánom Národného ústav pred Prahou, tak už tam boli nominovaní predtým dvaja hráči. Bol to, ja neviem, Svozil, bol tam Caldr nominovaný, len bohužiaľ ich výkonnosť bola vtedy slabšia, čiže ich nechcel zobrať Bukač. No a potom by som povedal služobne, som patril k najstarším ja, i keď tam bol samozrejme Jirko Hrdina, Lála bol tak starý, jak ja, ale najmä išlo o Vinca Lukáča, Pála Richtera. Áno. Že oni boli starší, že by mohli robiť kapitána a Bukač tedy mi, lebo ja som povedal, že bol by som rád, že niekto robí Vinco, keď už je tak. A hovorí, že nie, Vinco bude končiť na budúci rok, lebo bude chcieť ísť do zahraničia. My potrebujeme tu vybudovať perspektívu. Ja som mal vtedy 25 rokov. A viete, že púšťali hráčov až keď 30 rokov mal. Čiže bola tu perspektíva to ťahať ďalej. Áno, vás draftovala Philadelphia Flyers. Áno. Takže z tohto pohľadu, keď to vezmem, tak navrhol to hráčom. Hráči mali možnosť schváliť alebo neschváliť. A oni ma aj schválili a ja sa stretávam s kopou ešte hráčmi z tohto Národného mužstva. Ako musím povedať, že si ma aj vážili. Prečo takí ľudí ako vy, Vinco Lukáč alebo Igor Liba, neberú nejak, nechcem povedať, že vážne na Slovensku, ale prečo viac nevyužívajú vaše schopnosti, názory a skúsenosti, pretože aj verejnoprávne médiá si pozývajú odborníkov, kadejakých na hodnotenie. Medzi nimi je inak aj váš syn, ktorý je veľmi dobrý a obľúbený spolukomentátor, Ondrej. Ale napríklad taký Vinco Lukáč alebo Igor Liba sa tam, hádam, ani raz nevyskytli. A Igor robí veľmi záslužnú prácu, že on práve vychováva tú mládež v Košiciach. Určite to záleží od toho, ako majú aj výrečnosť jednotliví ľudia a akým spôsobom vedia reagovať na určité situácie. Viete, všetko sa dá skritizovať a niekedy to kritizovať ani nemôžete. Čiže musíte dať taký pohľad a niekedy títo chalani alebo moji spoluhráči uletia. Nehovorím, že ja neuletím kopu razy, ale stáva sa, a preto tí redaktori, ktorí si vyberajú tých ľudí okolo seba, moc takých nechcú, že ich naraz prekvapí. Ale určite tie pohľady, ktoré majú, skúsenosti sú nezaplateniu. Možno s odstupom času sa vždycky treba týchto chalanov pýtať. Áno. Ale jedna vec, treba tiež povedať, že my sme boli ako hokejisti len štyria zo Slovenska. Vieme, že Dušan Pašek zomrel, starý Igor Ryba, Vinco Lukáč a ja. Čiže tiež
na nás bol vyvíjaný enormný tlak z rôznych týchto hľadísk a tak ďalej. Takže tým pádom je taká žiadanosť náš, nechcem povedať, že malá, ale menšia. Slovensko má a malo v minulosti veľa skúsených a kvalitných trénerov, či už to boli Julo Šupler, Joško Golonka, Jano Šterbák, nebohý Fero Hossa, Jan Fields. Napriek tomu naša reprezentácia od roku 2010 mala predovšetkým zahraničných trénerov. Či už to bol Glenn Hanlon, Vladimír Vujtek, Craig Ramsey, s výnimkou možno rokov 2015 a 2017, kedy tam bol Zdeno Ciger. Je to správne, že nedostávajú priestor slovenskí tréneri? Nemáme takého momentálne, ktorý by vedel viesť slovenskú reprezentáciu? Môj pohľad je taký na to, že ako náhle sme sa rozdelili, tak my sme nevychovávali si vlastných trénerov. Zrušil, že zväz, v podstate, kedy si ešte zväz mohol dávať jednotku triedu a samozrejme tí chlapci museli chodiť na vysokú školu alebo učili nás pedagógovia z vysokej školy, čiže to bolo. Ešte teraz musí ísť na vysokú školu, aby tú jednotku dostal. A vieme veľmi dobre, že keď hráte hokej a máte chodiť na vysokú školu, tak to sa ťažko teraz skladá, lebo vtedy za našej hry predsa len to bolo trošku jednoduchšie. My sme hrali dva zápasy za týždeň, keď ešte teraz hrajú tri. Čiže je to veľké množstvo, potrebujete regenerovať jedno s druhým. Tak. A nesnažili si v tej dobe vychovávať trénerov. A teraz na to doplácame. A máme takých, ktorí by mohli byť adeptami? Keď už spomeniem Vlada Orsága, no, prípadne... To ja som už navrhoval Vlada Orsága, len vraví, že on sa ešte na to necíti, aby mohol reprezentovať alebo tréner? Byť trénerom Slovenska. Tak ja nezazlievam, že prišli aj tréneri zo zahraničia a tak. Len vždycky bolo tak, že ten tréner si vezme seba mladého perspektívneho trénera, ktorého aj my si budeme týmto spôsobom vychovať, že tam bude asistent taký, taký, taký a potom sa mu bude dávať príležitosť. Žiaľ, to sa nedialo. Áno, len Andrej Podkonický zdúbkal do KHL. No, Jan Pardavý neúspel ani v Trenčíne napríklad a o tých ďalších nebudem hovoriť. Peter Frivald ešte tiež je relatívne mladý na to, aby bol hlavným trénerom. No veď o to ide presne, že nemáme teraz takýchto hráčov, lebo viete, ja som si tiež to jednoducho predstavoval, keď som skončil moju hokejovú kariéru, že budem trénerom. A mne už bolo dlho, keď som bol 3 roky, skoro celé 3 roky, 2 a pol roka, som bol asistentom v Slovane. Ja už som chcel potom byť hlavný tréner. Hlavný tréner. Ale postupom času zistíte, že musíte veľa vecí ešte naštudovať a tak, takže nie je to jednoduché. No prečo ste sa nestali hlavným trénerom, keď sme tam pri tom? Tak prečo? No, proste som odmietol vtedy napríklad, to bola, ja si to aj trošku som si vyčítal, že Dušan Pašek, lebo my sme spolu ako kamaráti boli, hovorí mi, poď teraz robiť zo 2 roky ešte juniorku, odišiel si od mužov, poď robiť juniorku, budeš to už sám si riadiť a budeš vedieť, že čo ako a potom už to vyťaním. A mne sa to vtedy veľmi nepozdávalo a tak. No. Takže, ale viete, každý má niečo do života plus, minus. Zas by som niekde inde nebola. Tak. Presne tak. No. Vy ste v minulosti boli aj súčasťou slovenskej politiky, lebo ako vyštudovaný právnik ste niekoľko rokov pôsobili v kancelárii prezidenta republiky ako vedúci oddelenia pre styk s verejnosťou prezidenta Ivana Gašparoviča. Aká bola a aká je v súčasnosti tá politická kultúra na Slovensku? Tak ešte pripomeniem, že 10 rokov som bol u pána Gašparoviča a 4,5 roka u prezidenta ešte pána Šustra. A u Šustra, Rudolfa Šustra. Takže som ozaj bol pomalý inventár, keď som končil u pána Gašparoviča. Tak
Musím tak povedať, že predsa len, jak to sledoval Terry, lebo to bola jeho povinnosť politiku a tak, kdež predsa len teraz už to tak viac menej okrajovo beriem, ale určite ma tá politika zaujíma. Ale vtedy predsa len boli oveľa lepšie vzťahy medzi jednotlivými politikmi, najmä poslancami. Aj medzi opozíciou a koalíciou? Aj medzi opozíciou a koalíciou. Ja som poznal aj z jednej strany, aj z druhej strany. Samozrejme, niekde boli výhrady a tak, ale boli kamaráti a nakoniec sa vedeli aj dohodnúť. Čiže spomenieme len Slotu s Bugárom napríklad. Že úplne odlišné názory mali a tak, ale po debate išli, sadli si spolu a vedeli sa potom baviť o všetkom, ako by to malo vyzerať. Len politicky to musí zase byť iné. Takže asi tak. A toto tu teraz nám veľmi chýba. A čo tu teraz máme? Pretože takto podelená slovenská spoločnosť už dávno nebola, kde jedni sú tí praví, tí správni a tí druhí to sú dezoláti, monštra, pomaly protislovenské živly. Ako to vnímate? Pretože to, čo tu dnes máme, tie protesty na námestiach, atentát na predsedu vlády, vy ste určite citlivo vnímali všetky tieto udalosti. Tak ja to aj teraz vnímam, lebo také veci by sa tu nemali diať, ale ja nebudem teraz ako o politike hovoriť, ja to poukážem na príklade. Vidíte to presne aj v hokeji, že koľko ľudí chcelo, aby tí hráči došli a koľko nie. Zase skoro to bolo, by som povedal, na poli rozdelené. Čiže to sa všetko prenáša do celej spoločnosti a to nie je dobré. Potom jeden na druhého gáni, ale gáni to je ešte dobré. Ale pomaly, aby sa tu aj strieľalo, no tak nenevajte sa, to je už veľa a ja budem vždy bojovať proti tomu, aby takéto niečo sa tu nedelo. No, čo by sa malo robiť na Slovensku inak, aby sa šport stal súčasťou kultúry národa napríklad? Lebo v niektorých štátoch je to doslova kultúra národa. Ten šport, keď ideme napríklad do tých Spojených štátov alebo do Kanady, tak tam hokej alebo basketbal, to je božstvo. Ale tak dobre, my sme malá krajina, čiže my keď si pozrieme, že koľko vie ľudí prísť na futbal, teraz napríklad na Slován, koľko vie chodilo na medzištátne zápasy, či to bolo hokej, ale aj vo volejbale ženskom napríklad, keď tu bola tá skupina, že vedia ľudia prísť. Áno, musia vidieť, plný zimný štadión. Áno, ale musia vidieť, že ten šport je dobrý, alebo tí ľudia, ktorí reprezentujú to Slovensko, ozaj dajú do toho všetko. Možno, keď nemajú na to, tak nemajú, ale tá snaha, keď človek vidí, tak to vie prieť, vie pozbudiť a samozrejme potom vie aj držať palce. A toto tu chýba. Máme také príklady, ale napríklad malých národov, či sú to Fíni, alebo Srbi, alebo Chorváti, tam sú práve tieto kolektívne športy tým magnetom, ktorý tam priťahuje tie plné hľadiska a sú na naozaj špičkovej svetovej úrovni. No veď toto je to, že sa venujú tým mladým športovcom. Ja by som mohol povedať tak, že keď nie je dobrý vo futbale, tak nech ide napríklad, poviem príklad, na hádzanú. I keď pravda je, že teraz veľmi už záleží na tom, akí sú tí chlapi, alebo aj toto, že musí byť silový, vysoký a tak, či je to už aj vo volejbale, aj v basketbale. Ale keď toto nebudeme mať, že budeme takto si možno tých chlapcov skúšať na tom, v tom športe, tak sa určite možno vychovajú noví športovci. Vidíte teraz kopu nových týchto druhého športu začína. No samozrejme, ale to zázemie je niekde inde a my keď máme na toto na hole alebo na zelenej tráve z toho niečo urobiť, tak neurobíme nič a budeme musieť budovať možno ten šport 15-20 rokov, aby sme niečo dosiahli. No. To máte tak, ako Švajčari napríklad v hokeji. Ano. Viete, patrili počas vojny druhej svetovej a po vojne tým ozaj veľkým akože krajinám hokejovým, ale potom to upadlo, prestali sa venovať. A koľko im to trvalo, aby sa vytiahli? Skoro 50 rokov. Nakladačky sme im dávali teraz pomaly dávajú oni nám. Áno. No. Takže tak no, dobre, takže celkom na záver...
Čo by ste chceli odkázať našim divákom? Čo by Darius Rusnak povedal, aby ten slovenský šport sa dostal na tú úroveň, ktorá mu prináleží na Slovensku? Tak v každom prípade by mali ľudia veriť, že tí športovci, ktorí dostanú tú príležitú šancu, že urobia všetko preto, aby tie výsledky boli čo najlepšie. To je jedna vec. Druhá vec je jednoznačne, bude musieť zabrať štát, teraz povedzme ministerstvo už športu, vytvoriť tie najlepšie podmienky, ktoré sú, dať možnosť študovať mladým ľuďom, ktorí chcú nejakým spôsobom ten šport viesť a tie výsledky by sa mohli dostaviť. Ale musí tu byť v prvom rade obrovská hrdosť reprezentovať. Či je to klub, ale ja vždycky budem hovoriť o republiku, o Slovensku, že a keď budeme takí hrdí, tak aj hrdosť a aj za malý úspech je veľká vec. A to ja by som si najviac u tých športovcov vážil, že pozrite sa napríklad mladé dieča, čo skončilo štvrté na vode, neviem teraz si spomenúť. Áno, myslíte Paňkovú? Paňko, áno, áno, ja chcel som povedať Paňko, áno. A vezmite, 18 rokov, ale bojovala, drela, skoro dosiahla obrovský úspech, ale to nikto nepovie, že štvrté miesto je úspech. Ale takisto aj Anna Karolina Šmídlová. Áno, áno, to sú veľké úspechy, ja si dovolím tvrdiť. Viete, že z ničoho nič naraz nám vyskočí takáto športová osobnosť. Dobre, no tak ja som veľmi rád, že sme o tom všetko mohli diskutovať bez cenzúry a ešte raz vám ďakujem za to, že ste si našli čas a že ste poctili našich divákov vašou účasťou v našej debate. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a poprial by som divákom, aby táto redakcia fungovala naďaj, lebo ozaj sú tu veľmi zaujímaví ľudia, ktorí k vám chodia. Ďakujem pekne. Ja iba zopakujem, že našim hosťom bola hokejová legenda, kapitán majstrov sveta z roku 1985, Darius Rusnak. Dovidenia. Dovidenia.